Dobrý deň, priatelia. Dneska si dáme iba krátku, takú 5-6 minútovú jogu. To je plán na rýchle cvičenie, pretože lepšie cvičiť 5 minút každý deň, jak si predstavzať cvičiť pol hodinu a nakoniec necvičiť vôbec. Tak ideme na to. Ideme na tzv. Mačku kravu, cat and cow. Tak. S nádychom sa nahrbím. Vydýchnem v strede a prehnem sa opäť s nádychom. Tak a pokračujem. Tak, ruky pred seba, v kolenách 90 stupňov a natiahnem celú chrbticu. Čelo môže ísť kľudne na podložku. Tak, teraz prehnem chrbát a prejdem do swingy. Tak, v lakťoch 90 stupňov a ťahám pekne ramena dole a lopatky dole takisto. A prehýbam sa v chrbte. Tak, môžem teraz bradu dať k ramenám opatrne. Možno, že to nepôjde úplne, čo je úplne v poriadku. Tak, pozerám sa na pety. Tak, ešte sa pekne prehnem, tlačím tie ramená a lopatky dole. Tak, ruky pod ramená a prejdem do down dog, čo je teda pes smerujúci dole po slovensky, v slovenskom preklade. A hruď ide smerom k stehnám. Dobre, idem do child's pose. To znamená, že sadnem si na pety, kolená idú na strany podložku, špičky k sebe a ruky pred seba. Tak teraz pravá ruka ide doľava, pod hlavu. Hlava môže buď zostať čelom na podložku, alebo pozerať doľava, podľa toho, ako vám je to príjemnejšie. Tak, vymením ruky, je to isté na druhú stranu. Tak, späť na stred. A teraz môžem ešte obe ruky dať doľava a dýcham do pravého plúca. Na druhú stranu.
Tak na stred a pekne. Pomaly sa zdvíham. A hlava sa zdvihne až ako posledná. Tak, sedím na pätách. Nádych. Ruky hore. Výdych. Lopatky dole. Tak, ďakujem, že ste so mnou cvičili. Dneska to bola rýchla joga. Krátka. Tak, dúfam, že sa vidíme na budúce. Čaute.